Ahojte, tiež máte občas pocit, že sa priam bičujete otázkami typu prečo, prečo ja, prečo mne, prečo zase mne sa to práve stalo a dokola samé prečo, ako by sa to na vás lialo? Ak áno, alebo to možno práve teraz zažívate, tak vás možno zaujme článok, ktorý som napísala na túto tému. Je inšpirovaný mojou osobnou skúsenosťou, ktorá sa mi stala v podstate pred 2 týždňami a inšpirovala ma k tomu, že som o tom napísala taký malý krátky článok, také moje osobné zamyslenie na prečo. Lebo automaticky po tom, čo sa mi stala nejaká príhoda, alebo dajme tomu zážitok, tak hneď naskočil program v hlave a už to bolo a prečo to nevyšlo a prečo sa to zase takto stalo. Klasika, si to poznáte, najmä pre nás babi je to úplne že príznačné. A potom som si povedala stop. Buď tu nám môžeš sedieť a prečovať sa celý večer, možno aj týždeň a úplne kľudne do bezvedomia, alebo to môžeš vypnúť, môžeš to prijať tak, ako sa to stalo, lebo sa to stalo, neodstane sa to. Bola som rada za to, že sa to stalo, ako sa to stalo, nebolo to nič prevratné, neobrátil mi to život hore nohami. Bola to skúsenosť, ktorá so mnou tak trošku zatriasla, prefackala ma a hlavne to bol skvelý adrenalín. Takže bola som rada, že som to urobila, že som vyskúšala možno niečo iné, nie úplne typické. A nechcela som sa dokola krútiť prečo, lebo som vedela, že nenájdem žiadnu odpoveď a najmä, že akúkoľvek odpoveď by som našla, tak sa tým nič nezmení. Takže som situáciu prijala, aká bola, povedala som si, fajn, múza nakopla, možno aj na toto bolo skvelé, napíšem o tom článok, za 2 týždne možno natočím videjko, ktoré práve natáčam teraz. Išla som navariť parádnu štiplavú polievku, proste som sa zamestnala nejakou úplne inou činnosťou. Zapla som si parádnu hudbu, pri ktorej som si spievala, skákala, jednoducho zamestnala som tu na túto krásnu šedú kôru, ktorá dokáže niekedy aj nemožné. A dokázala. V ten deň som sa potrebovala len predýchať, naozaj zamestnať sa niečím úplne iným, vypnúť kolieska prečo, zamestnať ich niečím iným, lebo si poďme urobiť toto. A na druhý deň to prečo už nebolo také pálčivé, také bičujúce a také nástojčivé. Jednoducho bolo to oveľa ľahšie. A deň potom to už bolo také úplne, že stalo sa, niečo sme sa naučili, ideme ďalej, fungujeme ďalej. Takže možno také malé odporúčanie, ak aj vy ste momentálne v nejakej situácii, kde vám idú dokola rôzne programy, prečo sa to stalo práve mne a viete, že odpoveď akákoľvek bude vám neprinesie nič, skúste možno vypnúť tieto otázky. Niekedy je fajn pracovať sám so sebou a pýtať sa, ale niekedy jednoducho nenájdete odpoveď, ktorá bude pre vás v danom momente postačujúca, alebo tá, ktorú chcete počuť. Takže možno vypnite tie otázky a zamestnajte sa niečím iným. Čokoľvek vás baví, zapnite si dobrý film, prípadne fajn hudbu, to mám veľmi rada ja. Spievajte si, tancujte si, choďte do lesa, to je úplne zázračný liek. Prečítajte si knihu, zavolajte kamarátku na kávu alebo na pohár vína, choďte na jogu, čokoľvek. Len sa proste nebičujte stále dokola. Iba ak by vás to veľmi bavilo. Zavítajte na moju stránku esenciašťastia.sk, kde verím, že môžete nájsť rôzne iné články, ktoré vás možno zaujmú. Môžete si tam možno stiahnuť e-booky, ak hľadáte nejaké kroky za vykročením za vašim šťastím. Prípadne máte zamestnanie, ktoré vás nie až tak úplne naplňa, respektíve neviete, ako to tam prežiť. Sú to rôzne moje pohľady, ktoré žijem a verím, že vám môžu niečo priniesť. Prajem vám krásny večer a majte sa. Ahojte.